Je březnová jarní sobota a v Broumovské městské knihovně právě vrcholí tvůrčí dílna Slovenské výtvarnice. Součástí události je malá výstava jejich kreseb v prvním patře knihovny v útulných prostorách Café Litera. Volám sa Daniela Olejníková, som ilustrátorka z Bratislavy a trávim tu 2 týždne na sympóziu ilustrácie v Broumovie. A na tomto workshope, teda tvorivej dielni, sme hľadali najkrajšiu hubu, ktorá ešte nebola nikdy videná a objavená. Olejníková zde vystavuje své ilustrace ke knize Miko, kompletní zpravodaj ze světa hub. Navštívila kvôli houbám také zdejší lesy? Áno, navštívila a plánujem navštíviť ešte viacej. Ja tu nie som prvýkrát, takže ja som vedela o tom, že okolo je strašne zaujímavá príroda a práve tie veci, ktoré ja robím, sú veľmi zamerané práve na také tie mikrokrajiny, ktoré uvidíme, keď sa pozeráme na veci v lese zblízka. Podle ilustrátorky se do tajemného světa hub vyplatí ponořit a nechat se překvapovat. Má ráda houby také na talíři? Áno, jem huby, ale môj záujem o huby není primárne motivovaný konzumáciou. Vrátane mňa veľa ľudí má dosť redukovaný pohľad na to, že čo vlastne huby sú a ako fungujú, takže myslím si, že toto je niečo, čo na to trošku poukazuje a že je to svet, do ktorého sa oplatí zanárať sa hlboko, pretože tam človek nájde veľmi fascinujúce veci, ktoré nečakal. A jak se Daniela Olejníková staví k výběru výtvarné techniky? Do jaké míry využívá ruční práci a digitální technologie? Nemám najobľúbenejšiu techniku. Môj najobľúbenejší moment práce je to práve, keď rozmýšľam, že ako technikou budem pracovať. A to, čo je skvelé na ilustrácii, je to, že mi to vlastne umožňuje, že ako mi prichádzajú nové projekty, tak každý z nich si vypýta nejakú miernu zmenu, miernu adaptáciu toho, čo som robila predtým. Takže niečo, čo mi umožňuje sa nenudiť a neustrnúť pri práci. Veľmi rada to kombinujem a vlastne vo väčšine svojich projektov, no neviem či vo väčšine, ale vo veľa z nich je to presne kombinácia, niekedy je to úplne 50/50 a to ma baví najviac. Som rada, keď môžem mať vypnuté všetky tie prístroje a zároveň počítač a rôzne digitálne softvery mi pomáhajú mať nad tým dokonalú kontrolu, ktorá je veľmi potrebná na to, aby tá knižka vo výsledku vyzerala dobre. Dílnu i výstavu dnes navštívili i úplně nejmenší. Ja som tu druhýkrát vlastne po roku, necelom. A mňa veľmi zaujíma vlastne ten pohľad na tie miniatúrne krajiny v tej vašej nádhernej krajine. Takže ja sa pozerám na tie lišejníky zas. Znova napriek tomu, že nepracujem už na knihe Miko, stále mi zostal ten záujem. Takže ja v tej vašej krajine hľadám ešte tieto mikrokrajiny, ktoré sa potom zase spätne objavujú v tej mojej tvorbe voľnej. Hovořila Daniela Olejníková z Bratislavy, výtvarnice a ilustrátorka, která představila svoji tvorbu na letošním sympóziu ilustrace v Broumově. Výstava trvá od 20. března do konce dubna 2026 v Broumovské městské knihovně.